Predstavte si, malá výrobná firma, 10-15 ľudí vo výrobe a teraz jeden hľadá kladivo, ďalší nevie, čo má ísť robiť. Ďalší niečo robí, ale vôbec by to teraz zrovna nemusel robiť. Ďalší je na záchode už pol hodinu. A teraz ako z takéhoto problému vykorčulovať, keď ja ako majiteľ sa tam pozerám na to, riešim náklady, riešim výplaty, konsolidačné balíčky, transakčnú daň a tak ďalej. A čo ja mám spraviť, aby mi to išlo? Čo ja by som odporúčil je začať pozerať efektivitu, začať sa učiť lean, začať si čítať o kaizene a hlavne začať rozprávať s ľuďmi. Rozprávať s ľuďmi a komunikovať vlastne očakávania a to, čo oni majú robiť. Ale pozor, správne komunikovať. Viete, čo sa stane, keď sa nesprávne komunikuje? To zase čo si od nás chce a zasa som čo si nespravil a potom zasa ma dodžube a na hovno to je... Toto je, keď sa nesprávne komunikuje. Naučte sa komunikovať, je to veľmi dôležité. A potom sa naučte aj ten lean, kaizen a ďalšie veci vo výrobe. Ak neviete, môžete mi napísať.